No. Veronika, chceš vodičku? Nie. Chceš vodku? Aj ty chceš vodku? A čo by ste s ňou robili? Čo budete robiť? Ja by som chcel vodku. A ja by som chcel vodku. A ty by si chcel vodku. A čo by ste s tou vodkou robili? Papa. By ste ju papali? A vy viete, čo je vodka? Áno, my by sme ju z dadi spapali. Tak Šimonko, ty mi povedz, čo to je vodka? To je také sladké. To je sladké. A čo sa s tým robí? Čo to papa? Vodka? Papá sa to? A ako to vyzerá? Ako to má farbu? Takú. Takúto hnedú? No takú. Takúto hnedú? Alebo to takúto? Áno. Ale to je mäsko. Tu budeme rozmrazovať mäsko na zajtra. A prečo chcete vodku? Papa, vodku. Chceli by ste papať vodku? Chcete sa opiť? Áno. Vodka je tuk. Vodka je tuk? Áno. Myslíš si, že vodka je tuk? A A ak je to tuk, tak prečo sa to volá vodka? Čo myslíš? Lenka, to nie je tuk. a čo to je? A čo by to mohlo byť? Ja ti dačo poviem, Šimonko, teraz, dobre? To je malý krokodíl. Nie, ja ti teraz poviem. Vodka je alkohol. Vieš o tom, že vodka je alkohol? Áno. A to by si chcel aj tak piť, keď je to alkohol? Lenka, nie. Však nie. A kto môže alkohol piť? Len vy. Len dospelí ľudia? No, A deti môžu? Veronika. Nie. Vodka, to je alkohol. To detičky nepapajú, to je fuj, to tak veľmi štípe. To by vám nechutilo. To ani maminka nepije, lebo jej to nechutí. No. Nechcete si dať radšej chlebík vo vajíčku? Chceme si dať chlebík vo vajíčku. Nie. A čo by ste si chceli dať? Vodku chcete? Stále chceš tú vodku? A vieš ty, čo je vodka? Kuriatka, ale vodka nie je na papanie. Vodka je také fuj. Môžeme sa dohodnúť, že si urobíme chlebík vo vajíčku. A potom dostanete ešte takého čokoládového zajačíka veľkonočného. Čo poviete? Ja si myslím, že to bude lepšie ako vodka. Mama, tam je vodka. Tam je, no. Tam je vodka. Áno, by sme Dobre. A povedzte tatínkovi. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.